červeno-čierny špeciál, tento ma už uletí, dajte pozor aj okolo tráte, naozaj to musí byť nezvládnutelné. Takže prvý jazdec, ktorý skočil, uvidíme, čo urobí hore na tom druhom skoku, lebo vidíme, že nešetrí to a dívajte, a tam pribrzdil. Takže tam by naozaj riadne letel, ale môžete vidieť, teraz to začína byť naozaj úspech. Dievčatky, vypušť. Dohodlíme sa, že budeme spoločne robiť tento podcast a uvidíme, ako sa na to bude ďalšími rokmi vyvíjať. Budeme radi. Tak toto bol najkrajší skok asi dnešného dňa. Dodal to riadne, tak to má byť. A ideme do cieľa, kde stlačí jazdačku. Tak hádam to, že všetko to bol riadne dobrý. Nezradíme na to doslov. Dívajte na to naozaj rakety pokazkom. Bude to riadne, toto sú naozaj najlepšie auta na Slovensku. Takže trošku si to vám to skrátiť, ale nevadí. Takže pozriem si jazdu, jemný skok, naozaj jazdu, nové vozidlo, takže takto to má vyzerať a nech si užije tú jazdu a dobre dojde od cieľa. Auto a Tibor ide dolu kopcom, sledujte to, ideme do finále dnešnej jazdy s Tiborom. Takže môžete počuť, že tam niečo hrkoce, pravdepodobne nejaká polož alebo nejaký homofón, niečo také. No aj to sa stáva, ale naozaj jazdec sa nezdáva, ide na to, ide do cieľa, takže uvidíme, ako to dopadne, ak bude mať čas, nebude mať čas. Tak uvidíme. A vidíte si svoju časomieru, takže musí sa ešte koncentrovať aj na to vtlačenie toho tlačidla.
Iná nechať. Že Hulk nám ide dolu z kopca, riadne letí, tak si to poďme pozrieť, ako sa mu bude dariť. Aj tieto posledné zákryty vchádza tam, ale majú tieto vozidla naozaj dobre urobené, lebo majú ťažisko. Jožko Bodorík z Buchova na Buchovskom ešte. Na trati a uvidíme časy, ako daria to máme super. Nejaká Fabia ako Octavia, hociaký sériové musíte. Takže takto to vyzerá, keď niekto nás na to náhodne a ide vedúci. A ti ho opraví. Maserka, ak sa nemýlim, mobilné masáže. Lenka, no čo mi ty na to povieš? Lebo všetci odskakujú odo mňa, ty si mohla tiež doniesť nejaký podcast, že tam boli na masáže v Ružomberku, či? Na budúci rok? No, porozmýšľala to. Ak takto dovolí, tak a víča, teraz je to z tej opačnej strany. Čiže pani manželka vždycky dočí na každej akcii, ja som už opávam. Náš ďalší krátky patrol na trati, riadne sa začína. Poďme na to, chlapi, prikajme. A poďme. Dobre, Fajn to podali za slovo, tak sa to začína. Ruč na dolu, športko vyzerá. Športko tu. Teraz ja pôjdem Trevor. Nadávať, že oni tam vydávajú. Pani jazdí zo Žiliny na Pačerku, na trati, dajte pozor. Toto naozaj krásne fotky, videá. Tuláte naozaj jazdísku. A teraz ideme naozaj žresko. Váha, vozidlo. Nebude druhý kolo. Potom pokračujeme ďalej.
celkom rezko to ide, celkom rezko. Hulk. Takže ak má to auto toľko síly ako Hulk, tak na... To bude len hluk. Čo majú na jednej strane. Ďalšie autíčko na trati, Patrol, krátka verzia, ale aký tam má motor? To ja neviem takú vec. Aký tam má motor? Asi Bavorakovi. Peťo, aký tam je motor? Nie Bavorak, takže nie Bavorak. Takže to bolo listy, môžete zakúpiť za 2 eurá. V Moldrom stánku Orava Offroad. A Peťo so svojou jalovicou ide do finále. Svoju jazdu. Hore pod prekom je štart a tam je aj cieľ. Prichádza na trati. Môžete sledovať špeciál hár. To sú tie väčšie vozidlá s klientkami, s veľkými kolesami. Ako sa budú pasovať s touto dráhou. Naozaj krásne kolesa, hore, dolu, vonku. Je to tam, kúkajte na to, pozerajte, jak sa pasujú tí jazdci s tým ťažkým terénom a s tým naozaj ťažkým cvičením. Ľudia, ak je nejaké auto nachystané, môžete ísť sem ku štartu. Jadu nám krásne XC-čko, červenej farby. A je tam druhá výhoda dnešného dňa. Ale vidíte, to sú jazdné zručnosti jazdca. Prevrátil sa trošku nabok, ale dokázal to zvrtnúť naspäť. Takže bolo to naozaj zaujímavé. Dúfam, že sa vám to páči. A kľudne sa môžeme s nami dohodnúť, keď uvidíte niečo takéto, tak to rozbuďte.